Neviem, ako vy to vnímate, svoju vieru, svoj vzťah, svoj život s Bohom, ale v mojom živote sa nejak tak viera bez zázrakov nezaobíde. Vnímate to aj vy? Boli časy, kedy tie zázraky som prežíval dennodenne, keď som bol na vojne, keď som bol pred určité úlohy, rozhodnutia postavený, keď sa jednoducho bez Boha, bez jeho prítomnosti, vypočutia modlitieb nezaobišiel jeden jediný deň, keď som stále bol jednou nohou trebárs na vojne v base. A tam som si uvedomoval, že bez tej jeho milosti, bez tých vypočutých modlitieb a bez tých zázračných ako keby dotykov, ktoré som tam zažíval, sa ten môj život nezaobišiel. A tak my ľudia čakáme, my sme ako keby naprogramovaní na tie Božie zázraky, pretože Adam s Evou žili na samom začiatku v raji a tam sa stále niečo dialo. Boh sa s nimi rozprával, Boh k ním hovoril, každý večer sa mali možnosť zísť, zdieľať sa. Dneska už to není. A čakáme na zázraky. A takých čakáme možno na tom mieste, kde by sme ich najviacej chceli ako ľudia. A v Jeremiášovi Pán Boh zaslúbil, tak ako sme si tu čítali, jeden najväčší zázrak. Už nebudete musieť svedčiť jeden druhému, kto je Kristus. O Božom zákone, aký je dobrý, spravodlivý, z jednoduchého dôvodu vy ho budete mať vo svojom srdci. Vy tak budete žiť a všetci to na vás budú vidieť. To je obrovský zázrak. A tak my ako rodičia máme radi zázraky. Ja sa vám priznám len a chceme ich. Žiadame ich od našich detí. A keď sa naše deti vrátia domov špinavé, tak im hovorí, to by sa musel stať zázrak, aby ty si jeden deň sa zvonku vrátil čistý. Žiadame ako keby, učíme, programujeme tie deti. Vieš, keď sa vrátiš domov čistý, to bude zázrak. A keď sme chodili na to manželské, tak tam nás učili, čo majú ženy žiadať od tých svojich manželov a naopak. A tie ženy sa nám to snažia pripomínať a hovoria koľkokrát, drahý, až ty raz dostaneš rozum. To bude najväčší zázrak v mojom živote, ktorý bude mať. A tak keď sa niekedy v živote dostávame do úzkých a nad nami je taký ten previs, ako má tento horolezec, tak túžime po zázraku, aby Pán Boh sa dotkol tej situácie, aby vypočul modlitby, aby ho urobil ten zázrak. A my sme tou situáciou, ktorá je nepriaznivá, z ktorej nevidíme východisko, dokázali zázračne vykorčulovať z nej výsvon. Túžime po tom Božom zázraku, aby to všetko zlé už bolo za nami. Jeden príbeh jednoho muža, ktorý sa odohral v roku 2012, volal sa Felix Baumgartner, možno ste to počuli, bolo to vo všetkých médiách. On sa začal pripravovať na jeden rekord, ktorý chcel urobiť. Bol to zázračný zoskok. Za ním v tomto, kde je vyfotený, tak je vidno zemegula z obrovskej výšky. On ide zoskočiť a chce sa vrátiť naspäť na zem. Takže on vlastne zo stratosféry vyskakuje z výšky 33 969 metrov. A dokonca ten jeho zoskok práve v tom vzduchoprázdne má dôsledok to, že on prekoná nadzvukovú rýchlosť, ktorou sa rúti na zem. A zaujímavé bolo to, že tento jeho zoskok nabral nebezpečný taký vrchol, kde si želal, aby sa stal nejaký zázrak, pretože sa začal nekontrolovateľne otáčať. A v tej rýchlosti 1300 metrov za hodinu, to je ako nadzvukové lietadlo, kde vlastne neviete, kde je sever a juh, nemôžete ani otvoriť záchrany. Aby ste mohli zoskočiť dole, aby ste sa nezrútili, aby ste nedopadli bez padáka na zem. A tak sa stalo to, že nejakou záhadou sa mu to vydarilo vyrovnať, zaťahol, no a padák sa vystrel. Ale pretože už bol taký vystrašený, tak ani rekord nezískal, pretože otvoril tento padák vo výške vyše 2000 metrov, to je dosť veľa. Ale bol šťastný, že to prežil.
A tak bol rekord zo skoku, bol rekord z rýchlosti, ale ani tieto rekordy netrvali dlho, pretože zanedlho na to sa našiel ďalší, ktorý chcel jeho rekord prekonať, a tak sa aj stalo. Teraz neviem v ktorom roku, ale tiež je to známe, ten jeho zoskok tohoto muža. Ale iba 1% výšky, hĺbky, dĺžky, šírky zostalo neprekonateľné. Apoštol tam hovorí, že je to tá Božia láska. Z tej výšky, ako i k nám vlastne prišiel. Z tej hĺbky, do akej sa nás dotkol. A ten nekonečný rozmer dĺžky, ktorou nás miluje a nás predchádza a vypočúva, a tej šírky, v ktorej je zahrnutá celá naša zem, to nemá v dejinách žiadnu konkurenciu. Rád by som sa s vami rozprával o jednom zázraku, alebo o 3 zázrakoch, ktoré sú napísané v slove Božom. Jeden zázrak zažil Abraham. Bol to muž, ktorý upočúval Pána Boha a vyšiel. Len preto, že sa mu Pán Boh ukázal a hovorí: nasleduj ma, výjdi s celou svojou rodinou. To bol obrovský zázrak. Všetci sa čudovali, niektorí si na hlavu. Abraham bol ochotný každú obeť vlastne podstúpiť, aby došiel do zasľúbenej zeme. Dokonca tam na tom obrázku to máme tak krásne, bol ochotný sa vzdať aj svojej manželky, aby on došiel do zasľúbenej zeme. Bol ochotný ju obetovať, dokonca celý svoj ľud, len preto, aby on došiel do zasľúbenej zeme, aby on bol tým semenom, aby to zasľúbenie na ňoho Boh aby mu mohol dať. Ale to, že vyšiel, tak ako my koľkokrát vidíme, ešte to není záruka, že dojdeme. To, že Boh urobil zázrak a vrátil cez faraóna manželku Mojžišovou späť, aj keď mala 60 rokov. A ešte by ma zaujímala jedna vec, prečo do 60-ky nemal žiadneho potomka. Veď to už není ženám, ako býva ženám. Veď to už není žena na to, aby s ňou mal muž, že deti. Dneska je to do 40-ky a koniec. Ona už mala 60. Ona mala 60, keď bola u faraóna a keď ju prepustil. A prečo Pán Boh čakal do Sárinej 90-ky a Abrahamovej 100-ky? Čo mu bránilo, aby naplnil to zasľúbenie? Veď predsa Abraham obetoval celý svoj život a vyšiel. Vzdal sa všetkého. Je to zaujímavé. Mne to nešlo do hlavy, prečo až zrovna v 90-ke. Až keď bol Abraham pripravený obetovať seba za druhých, tak ako sa Kristus obetoval za hriešnika, až potom sa na ňom naplnilo zasľúbenie dediča. Boh chce, aby sme boli súčasťou novej zmluvy spasení, ale bez nášho srdca, bez našej obete. My sme ochotní obetovať len do určitej hranice, len do určitej miery. Dokonca sú to aj naši najbližší, ktorých sme ochotní obetovať, len preto, aby sme došli do zasľúbenej zeme. Ale Pán Boh práve čaká na nich. Pán Boh chce, aby aj oni boli, aby aj oni vošli s nami do tej zasľúbenej zeme. Nielen my sami. A viete, kde bol Abraham najviacej vyskúšaný, pri akej príležitosti? Ja už som to prepnul na Mojžiša, nemal som. Ale bol vyskúšaný práve pri obeti, kedy bol ochotný zomrieť za toho svojho syna, za toho dediča, za toho zasľúbenie, ktoré dostal, v ktorom sa mal vlastne ten národ rozmnožiť a vojsť do tej zasľúbenej zeme, bol ochotný položiť svoj život len, aby on žil. Tak ako to urobil Ježiš Kristus. Mojžišov zázrak. Viete, čo bolo zaujímavé na Mojžišovom zázraku, ktorý Mojžiš vlastne prežil? Že on zázrakom ako chlapec po narodení prežil. Všetci chlapci mali byť mŕtví. To už bol na samom začiatku zázrak.
Dokonca zázrakom sa dozvedel, že on je ten, ktorý má vyviesť národ izraelský z otroctva. No a dopadlo to tak, že Mojžiš sa postavil aj proti samotnému faraónovi, keď zabil Egypťana, len preto, aby ten ľud zachránil. Ani to nepomohlo. Musel ujsť. Čo to bol za zázrak? Mal 80 rokov, keď pochopil, že to, že predstúpi pred faraóna, ho privádza, že to môže spôsobiť, že príde o vlastný život. Bol ochotný sa ho vzdať, len preto, aby druhí mohli žiť. Ale ešte to nebolo zárukou, že keď vyjde tento národ izraelský a Boh ho zachráni, že naozaj bude zachránený, že do tej zasľúbenej zeme príde. Viete, koľko z toho národa, ktorí vošli do tej zasľúbenej zeme? Ako sa volali? Dvaja vyzvedači. A dokonca Mojžiš tam nevošiel. Boh ho doviedol hore na kopec a ukázal mu zasľúbenú zem. Vieš, aspoň ti ju ukážem. Ale ty nedvojdeš. A keď bol Mojžiš ochotný obetovať svoj život a sa postaviť pred faraóna, pretože tam mu hrozila kedykoľvek smrť, faraón mal na to právo, predsa on bol Bohom v Egypte, tak sa diali v živote Mojžiša a národa izraelského zázraky. A boli skoro na poriadku dennom. Ako je to s našimi zázrakmi? Viete, ja som nad tým Egyptom rozmýšľal, keď Mojžiš mal vyviesť národ izraelský z Egypta, za čas potopy Rudé more, bol v ňom nános a už pripravený prechod cez Rudé more. Pán Boh potopou spôsobil to, že v jednom úseku medzi skalami, kde ten národ izraelský nechápal Mojžiš, prečo zrovna tam má doviesť ľud, veď tam je, on tú cestu moc dobre poznal, že tam ho doviedol a tam predsa ich pobijú ako myši. A v tom úseku, v tom najnebezpečnejšom, kam dostal príkaz Mojžiš, aby odbočil medzi tie skaly, tak tam zrazu Pán Boh už za potopy za čas vyrovnal dno mora. Bolo v 300-metrovej hĺbke. Okolo toho násypu z ľavej a z pravej strany je od 1600 po 1200 metrov hĺbka. Dokonca úhol tam bol a to dno bolo rovné, hladké, že sa dalo prejsť s vozmi. Dodnes sa tam našli vykopávky, nálezy vozov faraónových. A viete, čo bolo zvláštne? Keď rozmýšľate nad tým, že pred Mojžišom bol ešte prv v Egypte Jozef. A Jozef bol najmocnejší po faraónovi a naozaj sa mu tie hviezdy kláňali okrem otcov a rodiny. Celá vtedajšia zem. Pretože ten Jozef mal moc. Čo povedal, tak ako mu hovorí faraón, to sa stalo. Všetci mali dole hlavy. A tak za Jozefa som sa pozeral na taký film, tak je napísané v dejinách, že za jednoho kráľa faraóna král získal svoje majetky naspäť. Záhadným spôsobom. Zrazu bol taký bohatý, že pretože tí faraóni nevždy boli najbohatší a rozpredávali tie pozemky, aby sa mali dobre, rozpredávali pôdu. Ale tak za tohoto faraóna, a má sa za to, že to bolo za čas Jozefa, ten faraón dostal naspäť celý Egypt. Okrem jediného muža. A to bol veľkňaz faraóna. To nebol Jozef, ale to bol veľkňaz, ktorý slúžil cudzím bohom. Tak tam na jeho bývanie a na pozemok nesiahol. Ale všetky sa predali faraónovi do otroctva. Získal majetok, pozemky. A archeológovia sa čudujú, jak je to možné. To bol najbohatší. A teraz si predstavte, že do takéhoto Egypta, kde vládne neomylne faraón, príde Mojžiš, toho najbohatšieho, a ten už faraón nepoznal Hospodina. Tamten áno, tento už nie. A preto zotročil jeho ľud. A keď príde, tak zrazu Mojžiš tomuto faraónovi, cez Mojžiša Pán Boh bere úplne všetko.
Faraón zomre v mori, ktoré sa za ním zavrie, spláchne ho aj s vojskom a zrazu do krajiny bez kráľa, v tých dejinách je krásne napísané, vchádzali lupiči, všetci tí, čo okrádali faraóna, boli povstania a tak sa drancovala faraónova zem. Ako keby aj pre ten Egypt bola tá posledná nádej sa obrátiť a uznať, že Pán Boh je Bohom. A nie to ostatné, čo oni uznávali. Všetky zvieratá. A tak to bol obrovský zázrak. Že Boh sa skrze Mojžíša dotýka aj faraóna, celého toho národa, ktorému ten faraón slúžil. Ale oni nemali chuť, neboli ochotní. A tak na strane jednej za Jozefa ten faraón a ten Egypt rozkvitnul a za Mojžíša ten Egypt prišiel úplne o všetko. To bol najväčší úpadok od tých čas Egypta. A tak, keď som videl tých našich archeológov, ktorí tam ukazovali to miesto, no nebolo by to krásne sa prechádzať medzi takouto vodnou stenou. Páni moji, ja by som to bral. My sme boli v Maďarsku, v akvárku, v Tesku a keď ponad vás prepláva taký žralok riadny, ktorý by si asi na vás gusnul okamžite, no to je niečo úžasné. A vy ste v úplnom bezpečí, vaša noha chodí po suchu. Nemusíte sa báť tých nepríjemných živočichov, ktoré sú v 300-metrovej hĺbke a tam už vlastne neboli žiadne tie nádhery, na ktoré sa chodia dívať tí potápači. Ja mám jednoho kamaráta, chodí sa potápať, hovorí, do 20 metrov. Tam dole už je samý des a hrúza, tam už je tma. Tam už nie sú tie nádhery farebné, sfarbené korály. Tam už je chlad, áno. Do 20 metrov sa chodia dívať a potápať. Tam už nižšie sú, tak akorát tam vidíte nejaké utopené lode, nejaké vraky, skaly, hlbinu, živočichy, ktoré v živote sme nevideli, z ktorých nám ide des a hrúza. A Mojžiš ich tam videl v priamom prenose a nemusel sa nikoho báť. Ale aj keby sme tým morom mohli prechádzať a všetko to vidieť, ešte to není záruka, že do tej zasľúbenej zeme vojdeme. Dávam si otázku, ako je to možné, že všetci chceli byť zachránení, ale všetci zomreli na púšti. Oni fakt mali tí ľudia pravdu. A nebolo nám v Egypte lepšie. Veď tam sme mali mäso, tam sme mali jedlo, tam sme mali vodu a tu nič z toho nemáme. Tu máme obyčajnú manu. Prečo si nás sem? Aby sme zomreli? A oni naozaj zomreli aj s Mojžišom. Len dvaja. Není to trošičko málo? Že by bol Pán Boh taký prísny? A teraz jeden zázrak z Nového zákona. Jednomu mužovi, volal sa Nikodém, ja by som to nazval zázrakom, pretože keď Ježíš išiel do chrámu, zobral bič a vyhnal všetkých, tak okrem neho a tých ľudí, čo tam obchodovali, ktorým tie mince a to všetko, čo tam mali na stoloch, bolo poprevracené, rozházané, okrem nich tam bola aj stráž chrámová. A Nikodém príde za Ježíšom a hovorí, ty počúvaj, ako si to dokázal. Jak je to možné, že ťa nezatkli? Jak je to možné, že ti dovolili urobiť tú skazu a tú hrôzu, ktorú si tam napáchal? A ešte zvláštna vec, že odtedy si dávam otázku, či naozaj dobre verím. Či tá moja viera je správna. Napriek tomu, že sa celý život usilujem byť dobrý, zrazu svojim správaním mi ukazuje, že niekde chyba. Ježíš sa dotýka Nikodéma. A na konci života, keď už bol Ježiš ukrižovaný, tak s Jozefom z Arimátie si vyžiadali Ježišové telo, verejne sa k nemu priznali a tam je napísané, že doniesol 30 kg mirhy a aloe.
ako na pomazanie do hrobu, zaviazali ho. Vôbec sa nebal. Nebol to zázrak, on ako farizeus, ako zákonník, vôbec sa nebal a predsa to poznal, že za to hrozila smrť. Jeden príbeh z knihy Douga Batchelora nám hovorí o jednej situácii, pri ktorej generál perský núkal odsúdeným zločincom na trest dve možnosti, ktoré si môžu z týchto dvoch vybrať. Buď to bude smrť zastrelením, alebo čierne dvere. A tu ma zaujímal príbeh, že ako je to možné, že väčšina z nich, keď teda bol už vykonaný, si zavolal k sebe jednoho odsúdenca a hovorí, vieš, dávam ti dve možnosti. Buď to budeš zastrelený, alebo si vybereš čierne dvere. Ktoré z týchto dvoch možností si vybereš? A tak ten odsúdený rozmýšľal a hovorí, radšej smrť zastrelením ako tie čierne dvere. A tak keď bol vykonaný rozsudok, tak ten zástupca tohoto generála sa pýta, prosím ťa, a to, ako je to možné, že si vybral smrť zastrelením? A ten generál hovorí, no, vieš, všetci tí, ktorí tu prišli, si radšej vybrali to, čo poznali. Dokonca aj smrť, ktorú vlastne vedeli, akým spôsobom ukončí ich život. A prosím ťa, čo je za tými čiernymi dverami, sa opýtal ten jeho zástupca. Hovorí, tam je cesta k slobode. Ale tu si za celý ten čas vybrali iba dvaja, pretože sa nebáli riskovať. A viete, čím to bolo spôsobené? Že niekedy tá smrť nebola iba tú, ktorú tí ľudia znali. Ale bolo to týranie. Kým tí ľudia zomreli, tak boli napichovaní na kvôli a rôzne. A tí ľudia si to predstavovali, čo za tými čiernymi dverami zlé môže byť, ale nikdy si nepredstavili nádej. Oni vedeli, že v tej zemi sa zabíjalo takýmto zlým spôsobom, ale nikdy nerozmýšľali, že to risknú a možná, že tam bude aj sloboda. A prečo si dneska ľudia vyberajú smrť? A tak preto vás dneska chcem pozvať na ten najväčší zázrak. Na prežitie toho najväčšieho zázraku. Kedy nám budú odpustené naše hriechy. Bez toho, že by sme mali jedinú príležitosť a preto, aby sme ich mohli nejako odčiniť. Kedy budeme všetci, nech už to bol vrah, nech už to bol zlodej, nech už to bol násilník, alebo svätý a dokonalý, ktorý žil niekde na púšti sám so sebou, ako jedna rodina, práve cez odpustenie hriechov. Tento ale má to jednu podmienku. Aj keď môžeme prežívať dnes ten zázrak, ešte neznamená, že na tej svadbe budeme. My v tom zázraku, my v tom živote musíme žiť už dnes. My tým životom musíme žiť už dnes. Ježíš má byť náš vykupiteľ, náš vysloboditeľ a chce, aby tak ako Abraham, tak ako Mojžiš, tak ako sa volal ten muž Nikodém, sme boli ochotní zomrieť za toho druhého. Aby sme ten náš život, tak ako Ježíš Kristus, boli ochotní dať za toho blížneho. Aby sa aj on dozvedel o tom najväčšom zázraku. O tom vykúpení v odpustení hriechu. Tak ako je to už napísané u Jeremiáša. Tam už sa nikto nebude musieť opýtať na to, aký je zákon, aký som ja. Pretože na vás to bude vidieť. Keď je to našim želaním, keď je to aj našim zázrakom, ktorý v nás pôsobí Pán Boh svojím duchom. Amen.